Milí bratia a sestry, pri dnešnom stretnutí pri Božom slove vás pozývam, aby sme si spoločne prečítali niekoľko slov zo záveru starej zmluvy. Budeme teda čítať proroka Malachiáša v 3. kapitole, verš 23. Aj hľa, posielam vám proroka Eliáša, skôr ako príde deň Hospodinov, veľký a hrozný. Bratia a sestry, kto je vašou najväčšou autoritou? Autoritou, na ktorú sa spoliehate a ktorej dôverujete. Správny výber autority má pre náš život veľký význam. Spoliehať sa na nesprávnu autoritu, s tým máme v dejinách veľmi zlé skúsenosti. V politike to vedie k násiliu, nepriateľstvu a bohužiaľ priamo až k vojnám. Uznávať dobrú autoritu zase dáva šancu vyvarovať sa omylov a byť v živote správne zorientovaný. Pre našich pradedov napríklad takou autoritou mohol byť tatíček Masaryk, veriaci kresťan, politik, ktorý svojimi postojmi správne zorientoval celú spoločnosť. Aj pre život v cirkvi je dobrá autorita veľmi dôležitá. My, evanjelici, napríklad často spomíname mená ako Albert Schweitzer alebo Dietrich Bonhoeffer. To sú dodnes veľké autority viery a mravnosti. V istom zmysle by sme ich mohli nazvať aj prorockými zjavmi. Pre židovský národ najväčšou autoritou, prorokom, bol Eliáš. Ten, ktorý bol zaživa vzatý do neba. Práve vďaka tomu si Židia uvedomovali, že Eliáš vlastne stále žije. Že sa skutočne môže vrátiť znovu na zem. Navyše vedeli aj to, že Eliáš sa často rozprával priamo s Pánom Bohom. Mal s ním veľmi dôverný vzťah. Konal aj Božie zázraky. A tak Eliášovi Židia dôverovali ako veľkej autorite. Preto Pán Boh v závere starej zmluvy hovorí, že ešte raz pošle Eliáša na svet. Pošle ho vtedy, keď sa bude schyľovať ku koncu sveta. To sú vlastne aj posledné slová starej zmluvy. Len čo obrátime v našej Biblii ďalší list, už sa ocitneme na stránkach zmluvy novej. A tam, už v evaneliách, hneď v úvode čítame príbehy o Jánovi Krstiteľovi. Ľudia, ktorí ho počúvali a sledovali jeho konanie, sa veľmi vážne zamýšľali, či naozaj tento Ján Krstiteľ nie je ten znovu prichádzajúci Eliáš. Ono svojím spôsobom to bola vlastne aj pravda. Prirodzene nie je tak, že by sám Eliáš z neba bol prišiel znovu na zem. Ale Pán Boh poslal človeka, ktorý mal rovnakú autoritu a dôležitosť, ako voľakedy ten Eliáš. To, že bol Ján Krstiteľ naozaj veľkou autoritou, to sa ukázalo aj na tom, ako významne sa menili životy jeho poslucháčov. Mnohí z nich sa veľmi úprimne kajali. Napríklad odvracali sa od násilia, od podvodov. Začali žiť úprimnejšie vo vzájomnej dôvere a v dobrote. Bol to naozaj výborný Boží ťah, že poslal ľuďom takú neodškriepiteľnú autoritu, človeka, ktorý ich správne dokázal usmerniť práve v tom období, keď Pán Ježiš mal začať verejne pôsobiť. Poviem to ešte raz, pre nás ľudí je veľmi dobre, ak máme pred sebou dobrú autoritu, ktorú môžeme uznávať. Ale bratia a sestry, pozrime sa na tú istú vec ešte z druhej strany. Mať dobrú autoritu je znamenitá vec, ale niekedy sa od nás samých žiada, aby my sme boli autority. Že sa nám do toho nechce, pravdaže? Kto sa len trochu vyzná v živote, ten dobre rozumie tomu, že byť autoritou to nie je na prvom mieste rozkazovať a rozhodovať, ale to znamená na prvom mieste veľký záväzok. Veľkú zodpovednosť. To znamená zodpovednosť za životy ľudí, za pokoj medzi ľuďmi, za ich šťastie, za ich radosť. Nie je to náhoda, že sa teda
mnohí ľudia dosť často vyhýbajú tejto zodpovednosti, tomuto záväzku. Niekedy sa napríklad rodičia zamýšľajú hlboko nad tým, či dokážu byť autoritou nielen pre jedno, ale aj pre dve alebo pre tri deti, či teda zvládnu výchovu viacerých potomkov. A koľko ľudia sa zase hlboko zamýšľajú nad tým, či je dobré, aby prevzali povedzme nejakú zodpovednú úlohu v zamestnaní, alebo možno v dedine, v samospráve, alebo napríklad aj ako medzi nami v cirkvi. Či má človek zobrať úlohu presbytera, dozorcu, kurátora, kantora. Nie je jednoduché ani ľahké byť dobrou autoritou. Ale sú chvíle, bratia a sestry, keď sa tomu jednoducho vyhnúť nemôžeme. Napríklad, ak raz máte deti, máte vnúčatá, tak jednoducho pre ne autoritou ste. Či chcete, či nechcete. Naše ratolesti na nás pozerajú ako na tých, ktorých majú napodobňovať, od ktorých sa majú učiť. Dokonca niekedy stačí, že máte okolo seba ľudí, ktorí sú jednoducho mladší ako ste vy. Nemusia byť ani vašimi príbuznými a už kvôli vášmu veku budú na vás pozerať ako na autoritu. Máte jednoducho viac skúseností a mladší ľudia potom právom budú u vás hľadať pomoc, oporu alebo usmernenie, lebo predpokladajú, že ako starší ste prirodzene múdrejší tou zvláštnou životnou múdrosťou, ktorá sa nedá získať nijak ináč len skúsenosťami. A verte tomu, že na starších ľudia sa mnohí takto pozerajú a očakávajú, ako sa tí starší zachovajú. Ale ono to podobne platí aj medzi mladými, medzi deťmi, medzi školákmi, medzi študentami. Aj tam sa človek môže stať autoritou medzi kamarátmi alebo v triede, vzorom, ktorý bude ich inšpirovať k nejakému konaniu. Je to teda naozaj veľká zodpovednosť. K čomu ich taký vzor, taká autorita povedie? Takže tá otázka je skutočne na mieste. Akou som ja autoritou? Alebo inak povieme, akým som vzorom vo svojej rodine, vo svojom susedstve alebo vo svojom cirkevnom zbore či v obci. Aký vzor zodpovednosti, múdrosti, dobroty, lásky dávam ľuďom okolo seba? A kde ja čerpám usmernenie pre svoje rozhodnutia? Aby som sám sebe nebol na hanbu a druhým, aby som nebol na pokušenie, ale radšej, aby som druhých mohol viesť ku dobrému. Bratia a sestry, ak sa nechcete obávať nesenia autority, ak sa nechcete báť zvládnuť túto ťažkú úlohu, potom vás pozývam ísť tou Eliášovskou cestou, alebo cestou Jána Krstiteľa. A to je cesta, pri ktorej ten človek veľmi pozorne dbá na to, čo hovorí Pán Boh, teda jednoducho povedané, dbá na pravdu Božieho slova. Vytrvajme takto vo viere aj tam, kde ostatní sa odvracajú od Pána Boha preč. Priznajme úprimne a pravdivo aj svoje slabosti a zlyhania, tak ako tiež Eliáš alebo Ján Krstiteľ. A všetky tie svoje obavy a neistoty odovzdajme do Božích rúk. A tak sa z nás, celkom obyčajných ľudí, ľudí, ktorí zlyhávajú, ľudí, ktorí dokážu byť aj omylní, môžu stať autority, ktoré vďaka správnemu nasmerovaniu na Pána Ježiša Krista, na jeho slovo, môžu byť doslova prorockými zjavmi pre svoje okolie. Prajem našej cirkvi, našim rodinám, aj nášmu národu, čo najviac takýchto správnych autorít. Amen. Drahý nebeský Otče, ďakujeme Ti za to, že nám po celý život dávaš ľudí, ktorí nás vedia usmerniť, povzbudiť k dobrému a viesť ku správnym cieľom. Ďakujeme za našich rodičov a starých rodičov, cez ktorých si nás naučil veľa dobrého. Ďakujeme za našich učiteľov a kňazov, ktorí nám vštepovali múdrosť a mravnosť, aby sme v živote mohli plniť svoje poslanie, ktoré si nám dal. Osobitne ďakujeme za všetky prorocké zjavy,
osobnosti mužov a ženy, ktorých si naplnil svojou pravdou tak mocne, že vedeli byť vodcami pre celé zástupy veriacich. Prosíme ťa aj o to, aby si aj nám pomáhal byť vzorom a autoritou na mieste, ktoré si zveril do zodpovednosti práve nám. Prosíme ťa, pomôž nám správne viesť ku viere v teba, naše deti, vnúčatá, byť príkladom kresťanského zmýšľania, konania i rozprávania. Zvlášť ťa prosíme, aby si stále dával našej cirkvi dostatok ochotných ľudí, ktorí nebudú hľadieť tak veľmi na svoju nedokonalosť a slabosti, ale o to viac na tvoju moc a s touto mocou ochotne budú konať službu v cirkevných zboroch ako dozorcovia, presbyteri, katechéti, kňazi, kantori. Sústreď našu pozornosť na tvoje slovo a na teba samého a veríme, že všetko ostatné nám bude pridané. Amen.